No, na dnes si kúkneme posledné videjko, toto je pre mňa číslo 4. Jednak mi ho poslal trpezlík, oproti bol aj bombastik, takže zdravím takto na diaľku, bombiča. Jo, trpezlík poslal Inana, to znamená niečo konečne iné ako Schlieffen. Ja musím teda vopred povedať, že ja veľmi dúfam, že trpezlík to veľmi nekolečkoval, pretože pokiaľ áno, tak budem to asi musieť zrýchliť, hovorím to vopred. A bude mi to veľmi ľúto, pretože keďže som videl záverečné screenshoty z tejto hry, tak ako musím povedať, že kámo, takto je výkon jak prasa, a je, a ideme tam, tak počkaj, ja to trošku zrýchlim. Uvidíme, jak to teda pôjde tá hra a čo sa teda v tej hre dialo. Toto je zrýchlené, kým sa niekam dopracujú, pretože ako fakt dneska štvrtý replay komentovať, ono je to iné ako na tom streame, tu preto len človek si komentuje doslova, že sám pre seba a ja teda neviem ako vy, ale ja sa nezvyknem sám so sebou rozprávať. Takže pri tomto nahrávaní mne sa celkom páči interakcia, že poviem, to a nikto na to niečo odpovie. To mám potom ako keď sa niečo také ako keď sa ľudia normálne rozprávajú a v tomto prípade je to také, že melím tým pantom na prázdno. Takže ako fakt 4 replay mi úplne stačia dneska na komentované, hubu mám už úplne akože zničenú. Uvidíme teda, jak toto dopadlo, teda takto uvidíme, akým spôsobom sa toto udeje, pretože ako som bol spomínal, tá hra je neuveriteľná. Výsledkom neskutočná. Mňa to teda celkom zaujíma, čo sme tu urobili. My sme teda vošli ku kepu. Došli sme tam šupnú torpeda. V podstate dobré. Dedečko je na každej strane len jedno. Náš Daring je AFK. Až teraz sa niekde prebral. Gekačko máme takisto AFK. Až teraz sa prebralo. Montana smeruje dole. Yoshino sa vracia z toho Ačka preč. Takže celkom zábavinda. Torpedka nám tu idú. Tu sa asi veľmi nedá čo vymysleť. Keď v podstate nemáš spot, tak to je... Tak to je takéto. Je tam smoke, čo nám môže urobiť smoke? Neapolka. Neapolka Marsu určite nie, takže jediná smoke loď je Neapolka. Neapolka práve dostala torpeda, a rovno dve. Výborne, výborne. Tak takto začať pekne je úplne super. Ďalšie torpeda dve, ježiš, tam niečo chytilo. Ďalšie torpeda v tom smoku, no mama. Tak takto sme to spravili, my sme rovno vošli. Jakože k tomu kepičku, dali sme tam naslepo torpeda a rovno kámo, trafené. Ježiš, divaj sa. LOL, no to má normálne. Ty kokos, 100 litrov strávených a ešte sme nevystrelili, no lol, tak to je moc. A viete, čo je na tom najkrajšie? No, tak Neapolka vytrpená. Prvý kill ničiváček, tak tu ne absolútne. A teraz si zoberte, že ten Inan má reálne v sebe reloader a keby to tam bol normálne otočil ešte s tým reloaderom a poslal tam ďalších 20 torped. Neskutočné volačo, tak toto je úvod jak hovado. Wow, normálne wow. Tak toto som teda ešte nevidel, popravde. Celý jedenácky tým okrem dedečka, okrem toho Marcela je hore. Takže je to celkom zaujímavá. Zaujímavá, bože. No, došla mi správa, tak som sa rovno preorientoval do iného rodu. Je to fajn. Tento úvod je neuveriteľný, to ja normálne som zapadol na sekol pri správe. Tento úvod je fakt neuveriteľný, ja si fakt normálne hovorím teraz sám pre seba, že čo by sa to bolo udialo, keby tam fakt dal reloader. On dokonca, mám taký dojem, tá repa to síce otočila, ale neviem, či by nechytila ešte nejaké ďalšie. Každopádne z úvodu to urobiť nie takto, že koko zrovna Neapolka vypnutá, ajajaj. Ako mal smolu, no. Hold. Je to smolík. Trpezlík a jeho kolečko, tak už zase začíname tú kolečkovú parádu. Ja som bol hneď taký spokojný, že neboli kolečka, alebo torpeda sa nemusia kolečkovať. Ako ne, že by nešli kolečkovať, ale nemusia sa. Dole nám smeruje Montana s Daringom, Gekačko sa konečne prebralo, pozor. Naše Gekačko sa prebralo aj napriek tomu, že na tej minimape evidentne svieti, že celý enemácky tým je hore okrem jedného dedečka. Naše Gekačko smeruje na Ačko. Ja si myslím, Gekačko veľká pomoc, reloader zapnutý, dobré. Teraz sme ho použili, fajn, toto je dobré. Ja osobne by som už točil full ľavú stranu a skúšal to pretrpiť aj z druhej strany, keďže tam mám zrovna torpeda. Ešte má 10 na ľavo použitých, teda nepoužitých. Takže mohol by, trpežlík. Aj keď aktuálne tá repa, tá Ohio dokonca tam došlo. Ohio mal bombastik. Pozrieme sa, v Ohio sedí bombič. Jo, bombič sedí v Ohio. Ktoré tam išlo smerom hore. Pre nás výhoda, že ani repa, ani Ohio nemajú hydro. To není nemecká bitevka, ktorá by tam nabehla. Tam by sa ešte nejaké torpedko ujať mohlo. Popravde. Test ten stred sme teda netrafili ani prd. Je celkom smola.
Ale to GKčko je tam docúvané dozadu. My svietime teraz na Marso, predpokladám. Kto by nás tu nerozsvietil? No zao, ťažko. Takže svietime asi na Marso. Nikto po nás nestrela. Celkom zaujímavé. Jo, bol to bombastik, je tam, to sme sa už pozreli. Bombastik nechytil ani jedno torpedo, ani trepa. My stále svietime. Mám pocit, že zaujíma nižší spod, pokiaľ sa nemýlim. Teda zaujíma, teda pardon, vyšší spod ako inán. Takže to není úplne najlepšie. Máme smolčík ready. OK, OK, dobre, smolčík nám ide. Ja teda by som sa ešte posunul na tie torpeda dopredu, ale... Ale trpedlík to má zamerané, Yoshino sa nám tam vrátilo, dobre. Dobre. Yoshinko tankuje za nás, čo je dobre, hlavne nám to svieti, keďže to naše gekačke je kripel. Ako poviem to rovno, jak to je, pretože divete sa na minimapu. Gekačko bolo AFK, obchádza tú mapu smerom dole na Ančko, kamo, tak takéhoto teammatea mať, tak to normálne rozkúšeš monitor a klávesnicu si jebneš o hlavu. Hovorím to schválne takto, pretože keď to robíte opačne, bolelo by vás to. Pekne, tak Montana trafila repu, bombiči nám tam horí, torpedo na ňu smerujú. Torpedomety máme aktívne, ale z druhej strany, Bombastik sa snaží naslepo. Iná nemá veľký pancier, ale tak naslepo, ako bola veľká halus, keby ho vypol. Torpedík sa hýbe hore dole, Bombastik chytá torpedo. Aj s flooding'om. Čož nám v tejto chvíli chudák bombiče, nám to pomáha, samozrejme. Replenenie od bombiča, ale od trpezlíka, takže fandíme trpezlíkovi. Tak to má byť, trpezlík výborne. Výborná otočka na druhú stranu na ďalšie torpeda, tak to je konečne, tak toto má byť. Pekne ten trpezlík, Bombastik nám tam buď fladuje, alebo horí, alebo niečo na ten spôsob, dobre. Dobre, toto kolečko ti odpustím, pretože ako 170 zatiaľ. Máme tam kill, torpeda tam smerujú, Bombastik ďalší decap, kámo. To je ako Brutus, 18 decapov doma, tu není o čom. Torpeda idú na nás, takže máme tam Marsa za prdelou. A dokonca zaujímame za prdelou, aby som povedal úplne pravdu, za už nám to vplávalo. My sa vôbec nepozeráme na torpeda, ktoré idú, tak to je super. Normálne to trpazlíka by som buchol niečím po hlave teraz, pretože síce bombastika kraja neskutočne, bombastik nám zomre, to je síce pekné, žiloka je pekná, ale vy všimli ste si medzi tým, jak brutálnym spôsobom nám Zinana ukrojilo niečo, HPčka, a to bolo zjavne torpedo, a čo nás trafilo, alebo niečo iné, my sme to nevideli, lebo kolečkujeme, tak toto máš ten presný príklad toho, prečo sa nekolečkuje, prečo máte zoomovači v tom, a prečo medzi výstrelami sa máte vyzumovávať a pozerať sa, či niečo nejde okolo vás, a hlavne keď vám to signalizuje ako pred chvíľou torpeda. Pretože ako takto to potom dopadne a loď, ktorá má 35 000 HPček v základe, zrovna dostať torpedo za skoro 20, no to asi úplne nechceš. Ono to potom dopadne presne takto a je to úplne že nechutné. Ja teda nebudem úplne nadávať, úplne ho roastiť, pretože to, čo spravil z úvodu, že zabil celú Neapolku hneď na blinda, na to, že vyfarmil celé Ohio, ty kokos, akože tá repata medzi tým bola doklepnutá od Montany, máme skoro 200 000 damage'u, aj napriek tomu, že máme hen takého pána s lobotomiou v tom gekačku, čo to ako kokos, to fakt, že do toho hrá to gekačko, jak sa volá ten typek? Be my puppet, tak okej, okay, tak to si možno potom pozriem, ale asi to bude viac ako zlé podľa jeho herného prejavu a štýlu. Konečne nám vlastný tým sa otáča smerom na Bčko a Cčko. Ako vážne, neby to trpazlíka s tým Yoshinom, čo sa doslova otočili, a hlavne toho Yoshina, čo sa obetovalo. Kokos. Tak toto je hodne, hodne špatná prehraná hra. Toto by akože enemáci mali doslova, že zadarminko. No, Marso versus Inan. Marso je, nie je veľmi ďaleko, ale Marso strela hečka. Jojoj, Marcelko, toto nerobíš dobre. Tu mali byť APčka, na to, že stále svietime, pretože síce sme v smoku, ale náš kaliber samozrejme vďaka nemu svietime z toho smoku. Marcel neviem, prečo nepoužil APčka a dobrocajdu, nejak to nechápem. Montana sa nám vybrala, kámo, smerom na to ZAO, fúha. No tak ZAO to Montanu vybavilo úplne na pohodu, Marcel nám nedohorel. 2 kila doma, ZAO má hydro. No, tak to nejak to dopadlo, to, že ZAO nás práve nezabilo, bolo velikánske šťastie, musím povedať, velikánske. My samozrejme s tými ďalami dokážeme niečo probiť. Gekačko neuretelne, aspoň že ma sekundárky a trafilo tých 80 HPček na to Marcelovi a doklepilo ho. Torpeda idú okolo nás, zasa ich nevidíme, absolútne. Ich nevidíme, tie torpeda, neuveriteľné. LTT, že išli úplne mimo. Toto bolo proste skôr šťastie, ty vole. 218 000 doma, ostáva nám jedno gekačko.
Naše HPčka úplne tragické. Neviem teda prečo. A zasa. Použitý reloader, keď máš nabitú druhú stranu na trpedách, by ti sa mohol otočiť, ale to je asi jedno. V tejto chvíli. Každopádne pozrite sa, čo robí náš Daring s GKčkom. Normálne Daring je úplne že out, mimo. Ten je úplne že out. GKčko ako až teraz začalo točiť do toho Bčka. No takáto pomoc kam od teammateov, to je doslova, že čo si neurobíš, sám to nemáš. Neskutočné volačo. Samozrejme, aj vďaka tomu je tento replay, pretože ja viem samozrejme, ako to dopadne, vy asi môžete tušiť. Ja bych to nepreklikával veľmi, pretože toto je akože Brutus. Ale aby ste vedeli, jak to vyzerá, GKčko samozrejme totálne sa vyhlo všetkému. Bohužiaľ, torpenie nemeckých bitevek s hydrom není úplne to akože práve orechové. Fakt tam, pokiaľ má to hydroaktívne, tak on sa veľmi rád vyhne tomu. My sme v dobrej vzdialenosti, dobrý dostrel, čakáme na ten smoke. Konečne by naše GKčko mohlo potankovať, ale nie, lebo ono obchádza ostrov. Dívaj sa na to minimapu. Naše GKčko aj napriek tomu, že ho vidí, kam ide enemák, tak on normálne obchádza ten ostrov z vrchu. Pane Bože, to je normálne, nechcem aj toto byť na streame, kámo, fúha. Zo mňa už by to v tejto chvíli lietalo, ale všetkými smermi na ňo. To ojojojojoj, normálne fakt to by som bol veľmi zlý, toto je neskutočné. A ten Daring sa nám otáča preč. Ten Daring nám nejde ani kepnúť C-čko, ten Daring sa normálne točí smerom na A-čko medzi ostrovy. Kámo, tak takýchto teammateov vychytať, to je normálne, že dá, to nie že ukončenie rankedo, to je na uninštalovanie hry. GKčko zabilo Daringa, ktorý mal výhodu, že nemal byť ani len spotnutý, čisto len torpiť alebo farmiť zo smoku. Pane Bože, toto je neskutočné, neskutočné volačo. Dívaj sa na tie torpy. No toto je, to je niečo. A naše GKčko namiesto toho, aby potankovalo enemácké GKčko alebo ho ramlo, čo je najlepší možný spôsob toho, čo by mohol spraviť, tak on normálne s tým full HP išiel kepovať kámo C-čko. Ježišmária. Ja by som normálne toto povedal, že toto je posledný replay z rankedov, mne normálne je nagrcanie z toho. A teraz nehovorím o jeho trpazlíkovom kolečku, to predýcham, ale ako síce horko ťažko, ale fakt, ale kokos to, čo toto je za ľudí, čo to hrá. Chápete? Jako tá hra mohla byť v tejto chvíli vyhraná. Jasné, my si ešte urobíme ten damage, my všetko ešte spravíme, ale ako my robíme veci, ktoré sme robiť nemali s tou loďou, to takto to byť nemalo. Oni boli traja versus 1, stačilo aby ho GKčko ramlo aj po hre, pretože to je easy win, to je najľahší spôsob ako to dohrať. Ram za ram, loď za loď a hotovo. Ten Daring mohol spotovať, mohol torpiť, pokiaľ mal aktívne smoky, čo by mal mať, mohol úplne v pohode v podstate dofarmovať to GKčko. On si proste povedal, že sa doslova nechá spotnúť úplne z nechutnej pozície a nechá sa zabiť. To proste, ako to sú... To sú veci. Hej. Jako, ja vám to poviem takto. Keď mi došiel screenshot, kde som videl, že s Hinanom dal 292 tisíc, tak si hovorím, že OK. Všetci mi posielajú 200 tisícové hry, ale tu je stovka navyše, hovorím, kámo, ty vole, tak to muselo byť 19 dekepov. Ty koko, však to je normálne, to snáď zabil celý tým sám, pri takom skore. 3000 base expov, hovorí úplne evidentne, kto ten tým doslova poťahal a vyhral to. Jako wow, neuveriteľné, kde to GKčko nabralo 1200, možno za ten cap, čo tam bolo v cape, ale ja bych mu nedal ani 5 za to, čo zahral. Daring, kokos, úplne špatné, ale že no henty dvaja, normálne bych to išiel pozrieť. Chudák Bombastic, kokos, ten bol najväčší darca, 81, ale tlačil sa dopredu. Bombič bohužiaľ nemal ako keby čo iné robiť podľa toho, čo ten jeho tým spravil takisto. Neapolka vytrpená z úvodu. 800 litrov zarobených, jako wow. No čo k tejto hre dodať? Proste trpažlík využil maximálne potenciál tých kokos Hinana. Ja si viem predstaviť dva momenty, kde by som ten reloader použil až po tom, čo by som sa otočil naľavo napravo a vyšupoval tam 20 a poslal reloaderom ďalších 20. Takže ja osobne bych tých torped poslal asi viacej. Každopádne výsledok je taký, že kámo, ako trpezlíku, klobúk dole. To je ako vyfarmiť jenom ako do takejto miery, to je teda niečo, to je niečo. Samozrejme veľká pomoc aj od vlastných retardovaných hráčov v týme, pretože ako, to sa tiež len tak nevidí. To je potom, no, to keď si potom musí zahrať de facto sám, tak toto dopadne. Takže díky moc za takýto replay. Byť to varovanie pre každou, kto hrá rankedy. Prosím, používajte hlavu.
Alebo teda snažte sa robiť niečo predtým, neobchádzajte tie mapy dookola. A keď ste 3 versus 1, vážne ho ramnite toho posledného a nesnažte sa robiť a vymýšľať blbosti, to nemá vážne cenu a zmysel. Výhra je podstatná v ranked, keď je niekoľko dáte damage. Aj keď v tomto prípade teda, samozrejme, ten výsledok poteší ešte viacej, takže. Díky moc za poslanie, dneska to bude 4. replay posledný. Už mám, bo som vyrozprávaný dosť, takže ja si dávam pauzu. Vidíme sa, alebo počujeme sa až ešte na streame, keď sa nič nestane vážneho a iného. A díky za pozeranie trpezlíkov ešte raz, díky moc za poslanie takéhoto replayu, teba z replay je fakt super, takže. Díky moc a pekný deň všetkým, papa. Pa.